Priatelia, vitajte v Nošoviciach a vitajte pri našom prvom dotyku s novou Konou Electric. A Hyundai jej v tejto druhej generácii veľa vecí pridal, ale jednu jej aj zobral. Ale poďme pekne postupne. Hyundai pristúpil k vývoju presne opačne ako minule, pretože teraz urobil najprv tú elektrickú verziu, no a potom až tie spalovacie. Ale predsa my už sme urobili náš ufónsky test na hybridnú Konu, čiže dole si na ňo môžete kliknúť alebo aj tu hore. A poďme sa teraz skôr pozrieť na tie kľúčové rozdiely tejto elektrickej Kony. Predný nabíjací port, ktorý doznal viacerých zmien, a to síce, že je napríklad aj osvetlený po novom, taktiež aj vyhrievaný, čiže ani v zime vám tam ten kabel nezamrzne alebo niečo. A hlavne Kona EV, podobne ako napríklad Ioniq 5 alebo 6, dostali funkciu Vehicle to Load, čiže vy si z tohto auta môžete napájať napríklad aj nejaké malé spotrebiče alebo rovno celý dom. V zadnej časti pribudol takýto pixelový vzor na zadný nárazník, čo naša Kona teda nemala, ale zároveň kufor ostal bez akejkoľvek zmeny, predstavte si, a dokonca tu máme ešte stále aj dvojité dno. Čo je však veľká novinka, tak pribudol nám tu, predstavte si, náš milovaný Ferko, čiže predný kufor, a má dostatočný objem na to, aby ste sa mohli nádzať nejaké kábel a všetko, čo by v batožinovom priestore zavadzalo, čiže toto je vítaná zmena. A poslednou dôležitou zmenou je, že v podlahe nájdeme batériu. Dokonca v dvoch kapacitách, a to 48,4 a 65,4 kWh. Od veľkosti batérie sa zároveň odvíja aj výkon. Menšia ponúkne 156 koní a väčšia 218 koní. Len nie všade kone pridali. No lenže tu je vec, ktorú Hyundai Kone zobral, pretože tá predchádzajúca generácia mala takmer 400 Nm a to keď ste poslali na predné koleso, tak ste urobili burnout, ktorý by aj zahambil niektoré muscle cary. No, len to nebolo úplne dobré na prenos výkonu na cestu a hlavne to tie predné pneumatiky totálne upieklo. Teraz Hyundai obmedzil krútiaci moment na 255 Nm. Dokáže teda Kona ešte zapaliť tie predné pneumatiky? Nie, nedokáže. Kona Electric jednoducho nie je športiak, preto dáva zmysel, že ju tak trošku pribrzdili. Za to ponúkne väčší dojazd, takmer 500 km, ale na rozdiel od väčšieho Ioniqu 5 nemá 800V batériu, ale klasickú 400V. To sa premietlo napríklad do slabšieho nabíjacieho výkonu a z 10 na 80% potrvá 41 minút. Ale zás sme v segmente B a v ňom Kona vyhráva dojazdom a spotrebou minimálne na papieri. Ale poďme skúsiť, čo to pojazdiť v realite. Ten prenos výkonu na cestu je teraz oveľa lepší a zároveň aj cítim, že je tu väčší ten celkový výkon, pretože tých 218 koní v tejto verzii s väčšou baterkou, to je poznať okamžite. Poďme si ešte skúsiť teda ďalšiu športovú disciplínu, a to síce, že zrýchlenie na stovku. Je cítiť, že proste ten krútiaci moment nie je až taký, ale teraz sa to dosť rozbehlo a je tam stovka. Akože ten záber, to normálne som mal z toho podobný pocit, jak na bežnom aute, keď zaberie turbo, že zrazu ma tak zatlačilo. Takže super. Ale dobre, už dosť bolo takýchto blbostíčiek, poďme dať auto do režimu, v akom ho bude každý príčetný človek bežne používať a hovoriť o tých veciach, ktoré sú podstatné. Kona Electric by samozrejme nemala také skvelé čísla, keby tu nie je prepracovaná rekuperácia, a tá je tu fakt na vysokej úrovni. Samozrejme je adaptívna, čiže si číta nielen navigačné údaje, ale aj podľa radaru prispôsobuje sa teda tej premávke pred vami. Alebo keby to chcete ovládať sami, tak môžete padlami pod volantom a pridávať a uberať a aj si úplne vypnúť tú automatickú rekuperáciu, ale v zásade je to dosť zbytočné a ak potrebujete niečo regulovať, tak máte ešte niečo také, čo sa volá, že brzdový pedál, ktorý na to dosť dobre poslúži. Ale je to aj takáto možnosť. Páči sa mi, že tu ostalo to, že keď podržím ľavé pádlo, tak auto viem zastaviť do úplného zastavenia. No takže tá rekuperácia je tu teda fakt, že premakaná. Teraz prichádzame do kruhového objazdu a automaticky si auto zbrzdilo, takže s tým nie je najmenší problém. Môžeme sa trošku previesť teraz aj tak dynamickejšie, takže v tej hybridnej Kone som mám pocit, že auto má dosť veľkú tendenciu k nedotáčavosti, ale tak predsa len je to mestský crossover, akože zase nečakám od toho nejaké že enkové výkony. Toto auto má momentálne v palubnom počítači najazdených 338 novinárskych kilometrov a pochybujem, že s tým každý šiel na úplne nejakú najnižšiu spotrebu. Ale aj tak je tu, že 19 kWh na 100, čo keď zavážime, že v tých rôznych trasách, ktoré tu jazdíme, sú aj diaľnice, okresky, mesta, tak akože je to dosť slušná hodnota.
Poďme sa trošku povenovať aj tým spotrebám, pretože momentálne sme na diaľnici, čo nie je až také prirodzené prostredie pre Konu Electric, ale chcem vedieť, že ako sa to bude správať tu. Ale zároveň už som sa previezol trošku aj po okreskách, aj v meste tou 50-kou. Tam tá spotreba bola na úrovni 10-11 kWh na 100, čiže úplne super. Hlavne je ešte stále pomerne teplo. Ale keď som sa viezol už potom na okreskách, tak tam to bolo stále veľmi slušných 14 kWh na 100. Tá spotreba podľa toho, čo som tu videl, tak sa bude pohybovať zhruba na nejakých 23-25 kWh na 100 na tej diaľnici, čo vôbec nie je zlé vzhľadom na to, že toto nie je nejaký diaľničný špeciál ani nič podobné. Toto je proste skôr na také mestské, prímestské vozenie okreskové. Vyrážal som s 94%, momentálne za celú túto moju, tak už sme prešli 30 km. Spotreba momentálne kombinovaná, dajme tomu, je 16,6 kWh, čiže akože fakt v pohode čísla. Ale všetky konkrétnejšie hodnoty a testy a skúšky si urobíme v tom veľkom redakčnom teste. Takže toľko teda z prvých dojmov z Hyundai Kona Electric. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte ten elektrický like a odber. Pozrite si nejaké naše videá, ktoré vám tu vyskočia po boko. No a ja sa s vami vidím pri ďalšom. Čaute.